Čaute všetci, vítam vás pri novom videu, tentokrát z takéhoto trošku prírodného prostredia. Vonku je krásne počasie, takže som sa šiel prejsť a zobral som si aj kameru, že pre vás niečo natočím. A dneska to bude teda video o imunite, o nejakých typoch, ako imunitu zlepšiť, posilniť, ktoré vlastne sám používam, ktoré sa mi osvedčili. A keďže momentálne vlastne svetom zúri pandémia novým koronavírusom, tak si myslím, že by to mohlo byť obzvlášť pre vás užitočné. Takže poďme sa spoločne na to pozrieť. Spravil som si v mobile pár takých poznámok, aby som na nič nezabudol vlastne pri tomto rozprávaní. A v podstate teda, ako som už spomínal, budeme si hovoriť niečo o imunite, dávam nejaké také overené tipy a informácie, ktorých sa držím a ktoré mi zaberajú, v podstate, ktoré mi fungujú už niekoľko rokov. V podstate sa mi darí mať fakt, že dobrú imunitu, musím si zaklúpať. Dlho som nebol chorý, ale väčšinou aj keď na mňa príde nejaká choroba, tak je to len nejaký taký soplík alebo bolesť hrdla, nič vážne, čoho sa zbavím do 2 dní, takže naozaj to funguje. Čiže čo je imunita? Imunita je v podstate taká alebo teda imunitný systém je vlastne obranyschopnosť organizmu, ako keby reagovať alebo teda brániť sa voči vonkajším vplyvom, ktoré na nás vplývajú. Môžu to byť rôzne faktory, v podstate či už teplo, chlad, alebo to môžu byť vlastne vírusy, baktérie a podobne. Je v podstate nevyhnutná pre náš život, takže bez imunitného systému by sme neprežili. A práve preto by malo byť v záujme každého, aby v podstate ten svoj imunitný systém dokázal posilniť a aby mu fungoval čo najlepšie, ako je to možné. Budeme si hovoriť teda vo viacerých bodoch, nejaké také tie poznámky k tomu, čo je podľa mňa pre imunitu, alebo teda pre posilnenie imunity dôležité. Bod číslo 1 je určite strava, čiže strava v podstate je taký základný kameň, keďže vlastne je nejakým spôsobom palivo pre náš organizmus. Strava by mala byť pestrá, mala by byť vyvážená. Je strašne dôležité, aby ste vlastne do tela dostávali dostatok živín, či už mikroživín alebo makroživín. Musíte mať dostatok bielkovín, sacharidov, tukov. Každá z týchto látok má svoje opodstatnenie, má v tele svoju úlohu. Telo ich potrebuje. A taktiež je dôležité, aby ste mali dostatok mikroživín, čiže vitamínov a minerálov. Je dôležité, aby ste mali dostatočný kalorický príjem, aby nebol príliš veľký kalorický deficit, lebo vtedy telo v podstate trpí alebo nejakým spôsobom sa trápi, je proste v deficite, takže nemá úplne to, čo potrebuje, ale taktiež by to nemal byť ani príliš veľký kalorický nadbytok, aby zbytočne tých kalórií a tej energie nebolo veľa a nemuselo sa vlastne s nimi zbytočne nejakým spôsobom navyše vysporiadavať. Čiže v podstate je dôležité, aby ste jedli vyváženú stravu, tak ako som už spomínal. Veľmi dobré sú teda surové ovocie, surová zelenina najmä. Obsahujú veľa vitamínov, veľa minerálov. Je dobré to striedať, hej, nie je iba jeden druh ovocia, jeden druh zeleniny. Proste to, na čo máte chuť si dať, to, čo práve v podstate v lete, povedzme, zreje, tak to si dať, rajčiny, môžete si kúpiť pomaranče, kiwi, vlastne tie obsahujú veľa vitamínu C a podobne, čiže surové ovocia a zelenina sú veľmi dobré, určite sa im netreba vyhýbať. Čiže to bolo asi z tej stravy. Taktiež netreba zabúdať na pitný režim, ktorý je veľmi dôležitý. Vlastne pomocou tekutín, ktoré v tele kolujú, tak sa telo aj zbavuje rôznych toxínov a taktiež majú zálohu transport živín celým telom, takže pitný režim je taktiež veľmi dôležitý, treba ho dodržovať a treba, aby bol dostatočný. S tým má veľa ľudí v dnešnej dobe problém. Čiže to bolo k strave. Druhý bod je pohyb. Pohyb, nevyhnutná vec pre život. Je dobré vlastne zaraďovať pohyb. Nemusí to byť iba cielené cvičenie v posilovni, ktoré je ale tiež samozrejme veľmi prospešné, ale môže to byť aj akýkoľvek pohyb, keďže v dnešnej dobe, teda momentálne teraz sú fitness centra po väčšine pozatvárané, takže môže to byť aj prechádzka vonku, môže to byť akýkoľvek šport, behanie v prírode. Hlavne ten pobyt v prírode je veľmi dobrý. Aj teraz tu na mňa svieti slnko, čiže vlastne moja pokožka si tvorí vitamín D, ktorý je tiež vlastne pre imunitu veľmi, veľmi podstatný. Ale taktiež čerstvý vzduch a v podstate všetky tieto faktory sú veľmi, veľmi prospešné. Čiže ten pobyt vonku, pobyt v prírode, prechádzky,
akýkoľvek šport, cvičenie, akýkoľvek pohyb. Čiže toto všetko v podstate je ďalší krok ku silnej imunite, alebo teda k lepšej imunite. Bod číslo 3 je spánok, oddych, regenerácia. V podstate telo nedokáže stále šlapať na plné obrátky, potrebuje občas aj trošku oddychnúť, potrebuje trošku zregenerovať a práve na toto je najlepší spánok. Čiže spánok je veľmi zásadná vec. Bez spánku v podstate telo tiež nefunguje tak, ako má. Spánok by mal byť dostatočne dlhý, dostatočne tvrdý a v podstate mal by byť hlavne spánok v noci, v nočných hodinách, kedy vlastne je tma a telo si vylučuje melatonín a ďalšie hormóny, ktoré v podstate mu pomáhajú oddychovať, zrelaxovať, zregenerovať. Čiže spánok mal by byť minimálne tých 8 hodín, je taký ideál pre takých športovcov, ktorí teda niekomu stačí aj menej, samozrejme je to individuálne, ale teda okolo tých 8 hodín plus minus je taký ideál pre športovcov alebo ľudí, ktorí majú nadmernú fyzickú aktivitu, tvrdo trénujú, majú veľký výdaj, tak často to môže byť aj 9-10 hodín, nič na tom není. Čiže to bol vlastne ten oddych, spánok, regenerácia, hej, čiže to je ďalší bod. Tretí bod, ktorý taktiež prispieva k dobrej imunite. Štvrtý bod, psychická pohoda. Psychická pohoda je nevyhnutná, v podstate pokiaľ je niekto neustále v strese, neustále sa nejakým spôsobom naháňa, je nervózny, zle naladený, tak to vplýva veľmi veľkým spôsobom aj na celý organizmus, nielen na imunitu. Vlastne je náchylnejší potom tým pádom na choroby, nemá toľko energie a tak ďalej, čiže psychická pohoda je taktiež nevyhnutná. Treba, aby človek vedel trošku aj zrelaxovať, vypnúť, povedzme zameditovať si, alebo nemusí to byť aj v tom pravom slova zmysle, ale proste ísť niekde do prírody, na nič nemysleť, trošku vypnúť tú psychiku od bežných problémov, ktoré na nás vplývajú v dennom živote. Takže tak, to je vlastne tá psychická pohoda. Taktiež vlastne ľudia, ktorí sú dobre naladení, ktorí sa smejú a podobne, majú dobrú náladu, sú pozitívni, tak vlastne taktiež majú o niečo lepšiu imunitu. Taktiež to na ten imunitný systém vplýva, vylučujú sa tie hormóny, ktoré organizmus posilujú. Čiže treba ten stres vedieť občas aj odložiť. A taktiež vlastne teda v momentálnom období je dobré nepodľahnúť nejakej tej panike, ktorá tiež teda momentálne sú na nás rôzne nátlaky z médií a podobne, takže treba to brať trošku racionálne proste a nepodliehať zbytočne panike, lebo aj to môže v podstate našu imunitu nejakým spôsobom ovplyvniť, keď budeme neustále v nejakom strachu alebo v strese, tak ako som už spomínal. Piatý bod sú doplnky výživy. Doplnky výživy, preberieme si ich tak nejakým spôsobom postupne, keďže v dnešnej dobe je tá strava už, alebo teda skôr nie je, v dnešnej dobe tá strava už až tak extrémne výživná, ako bola kedysi, keďže aj v pôde, aj všade už je menej živín ako bývalo. Takže je takmer nemožné, aby človek všetky mikroživiny a makroživiny, no teda mikroživiny, ktoré potrebuje, aby dokázal prijať z tej pestrej stravy. A takže tým pádom je vlastne pre človeka, ktorý má vyššiu fyzickú záťaž a sú na ňo kladené väčšie nároky na ten organizmus, tak by mal vlastne doplňať nejakým spôsobom určité živiny aj týmito doplnkami výživy. V podstate takým nejakým základným je multivitamín, multiminerál, čiže je to vlastne veľa mikroživín v jednej tablete, ale taktiež, keďže tieto mikroživiny sa môžu aj vzájomne ovplyvňovať, aj ten nejakým spôsob vstrebania je rôzny, je dobre ich ešte dodávať niektoré z nich aj samostatne. Základný taký imunitný vitamín by som povedal, že je vitamín C, ktorý dokáže imunitu posilňovať. Keď sú vlastne takéto chrípkové obdobia alebo zima alebo podobne, tak kľudne je dobré aj dvojnásobne, trojnásobne zvýšiť príjem vitamínu C kľudne na ten 1 gram, čiže 1000 mg a kľudne až 2000 mg. Ale rozdeliť to tie dávky, aby to nebolo proste v jednej dávke, ale povedzme dvakrát do dňa dokopy v priebehu celého dňa nejakých tých 1000-2000 mg, není s tým žiadny problém. Ďalej je to vitamín D, ktorý teda
Ako som už spomínal, sa dá čerpať aj zo slnka, ale taktiež počas zimných mesiacov najmä, alebo teda počas takých tých zamračených mesiacov, kedy toho slnka nie je až toľko a jednak ľudia chodia oblečení, čiže kožu majú zakrytú, je dobré ho suplementovať vlastne aj dodatočne. Čiže vitamín D taktiež k nemu je veľmi dobrý, teda rybí olej alebo teda omega 3. Taktiež je to v podstate vápnik. Tiež teda z teda nejakých tých ďalších doplnkov sú to aminokyseliny. Aminokyseliny tiež veľmi podporujú imunitný systém, ale teda aj fungovanie organizmu celkovo. Keby som mal jednu takým nejakým spôsobom vyzdvihnúť, čo sa tejto imunity týka, tak je to práve glutamín, ktorého vlastne účinky boli dokázané aj v medicíne, že naozaj podporuje imunitu a obranyschopnosť organizmu. Taktiež zlepšuje regeneráciu a tak ďalej, čiže glutamín, veľmi dobrá aminokyselina. Ale taktiež sú to aj všetky tie ostatné ďalšie aminokyseliny, hlavne tie esenciálne, ktoré treba dodávať nejakým spôsobom zo stravy. Alebo vlastne dá sa to nejakým spôsobom zahrnúť aj užívaním bielkovín v podstate, ktoré obsahujú tieto aminokyseliny. Čiže to boli aminokyseliny. Ďalej určite probiotika, keďže črevo je tiež imunitný orgán, aj keď by to možno na ňo nikto nepovedal, ale prechádzajú ním mnohé toxíny, mnohé látky, ktoré treba vstrebávať a vylúčovať, takže aj črevá musia fungovať tak, ako majú, takže není na škodu občas zaradiť nejaké tie probiotika, povedzme aj keď iba preventívne. Ja si dávam občas tak raz do týždňa, keď ma napadne 1-2 tabletky probiotík, aby som tam proste dodal nejaké tie probiotické kultúry. Takže to boli probiotika. Ďalej by som teda ešte spomenul v podstate nejakým spôsobom také tie doplnky, ako sú napríklad, ja používam Super Greens. Sú to vlastne doplnky, kde sú rôzne také tie zelené zložky, ako je spirulina, chlorela, zelený jačmeň a tieto v podstate látky, ktoré sú tiež pre imunitu, ale aj ďalšie fungovanie organizmu a ďalšie také výhody sú vlastne vyhľadávané a sú užitočné. Čiže tieto zelené doplnky. Potom fajne napríklad ashwagandha, ktorú som tiež teraz zaradil, a rôzne takéto tieto bylinkové v podstate doplnky. Taktiež to môžu byť vlastne bylinky a čaje, ktoré napríklad zázvor je veľmi dobrý na imunitu, na podporu. A ja neviem, šípky, žihlava, čiže tieto bylinky sú taktiež, by som ich zaradil k tým doplnkom a taktiež by som povedal, že sú veľmi dobré na podporu imunity a není na škodu občas zaradiť aj niečo takéto. Čiže to boli doplnky. 6. bod, ktorý používam už dlhodobo, ale veľmi sa mi osvedčil, je otužovanie. Otužovanie je fakt skvelé, zvyšuje výrazne odolnosť organizmu nielen voči chladu, ale aj fakt voči tým vonkajším vplyvom, ktoré ho môžu nejakým spôsobom oslabiť. Čiže otužovanie by som určite odporúčal každému, začať s ním postupne a nejakým spôsobom sa k tomu prepracovať. Ja už si každý deň dávam v podstate studenú sprchu, chodievam občas do kryokomory a podobne, čiže aj toto otužovanie, môžu to byť aj ľadové kúpele a tak. V podstate keď je sneh, tak niektorí zvyknú si v podstate akože snehom premasírovať svaly a takto. Takže to otužovanie je tiež veľmi dobrá vec, ale taktiež to môžu byť aj sauny. Pre tých, kto má radšej teplo, ja tiež rád občas zájdem do sauny sa trošku vyriať. Jednak v tej saune v podstate vypotíte tie toxíny z tela a jednak sa telo zbaví takých tých prebytočných látok a taktiež vlastne to striedanie, keď potom vlastne po sauni idete do tej studenej vody, tak vlastne sú tam tie teplotné výkyvy, ktoré tiež posilujú nejakým spôsobom tú odolnosť organizmu. Takže to bolo otužovanie. 7. bod, taký nejaký posledný, čo by som ešte k tomuto povedal, je vyradiť také nejaké chemikálie alebo chemické látky. Cigarety, alkohol oslabujú organizmus, ale aj rôzne také tie zbytočne pridané Ečka do potravín a podobne. Čiže tomuto sa vyvarovať, pokiaľ je to možné. Taktiež lieky by som neužíval, pokiaľ ich naozaj netreba. Ja osobne sa vyhýbam aj liekom proti bolesti, pokiaľ naozaj to není že nutné. Ale myslím si, že v dnešnej dobe už lieky sa stali takým nejakým nástrojom pohodlnosti, že človek proste nechce niečo prekonávať, tak proste si dá ten liek, aby mu tú situáciu zjednodušil. Lieky sú super, sú nevyhnutné, ale
Proste tiež ich treba užívať s rozumom a hlavne iba keď sú indikované, keď ich je naozaj potreba. Čiže to bol 7. bod a posledný bod k týmto radám ohľadne posilnenia obrany schopnosti organizmu. Na záver by som ešte teda dodal nejaké tie odporúčania. Momentálne teda máme situáciu, ako máme. Máme tu tento nový vírus COVID-19, koronavírus vlastne, ktorý sa šíri a netreba to brať úplne na ľahkú váhu. A mali by ste teda naozaj dbať o svoje zdravie, starať sa o to, čo môžete urobiť pre seba v rámci posilnenia tej imunity a podobne, ale taktiež pristupovať zodpovedne aj k ostatným a teda dodržovať vlastne tie odporúčania, ktoré momentálne máme, ktoré momentálne sú. No a teda verím, že sa vám toto video bude páčiť, že vám prinieslo nejaké užitočné informácie, ktoré využijete možno nielen počas tohto obdobia, ale kľudne aj v budúcnosti. Hovorím, ja ich používam a riadím sa nimi už naozaj dlho. Využívam tieto body a tipy, ktoré som vám dal a naozaj sa mi osvedčili, takže určite sa osvedčia aj vám, keď to skúsite. Ak sa vám video teda páčilo, budem rád, keď mi tam dáte like, keď mi tam dáte odber, ak vás budú zaujímať aj nejaké ďalšie videá. Kľudne komentujte, ak máte nejaké otázky alebo nejaké ďalšie tipy. A taktiež budem rád za zdieľanie, ak to video posuniete ďalej. A budem rád, ak budete sledovať aj na ostatných sociálnych sieťach, napríklad na Instagrame Real Viking Feed, odkaz je aj dole, kde som celkom aktívny a kde pridávam rôzne veci aj zo svojho života, aj zo svojej práce, keďže som záchranár a občas a taktiež vlastne tieto veci ohľadne nejakej tej zdravej životosprávy, životného štýlu a pohybu, cvičenia, takže určite sledujte aj Instagram a ak by ste mali záujem o nejakým spôsobom nadviazať osobnú alebo online spoluprácu, či už jedálničky, tréningové plány, poradenstvo alebo čokoľvek iné, kľudne ma kontaktujte a môžeme sa kľudne dohodnúť, rád vám pomôžem. Takže majte sa pekne, vidíme sa pri ďalších videách.